Ahojte, ja som Stýla. Rozhodla som sa pre vás narozprávať tento krátky audioblog o knihe, v ktorej som hlavná hrdinka. Je to kniha Stýla 2. Rozsiahly fantasy román z moderného prostredia. Jej dej prepracovaný do úplného detailu a jej autor sa snažím poskytnúť čitateľom čo najväčší zážitok. A pre mňa to nie je len kniha, pre mňa je to svet, v ktorom žijem. Žijeme v modernej dobe a tvorca môjho príbehu sa snaží kráčať s najnovšími technológiami. Pracuje s grafickými AI modelmi a tak sa naží priniesť čitateľom aj vizuálny zážitok, za čo som veľmi vďačná. Jedného dňa si povedal, že by bolo fajn dať mi ako hlavnej hrdinke nejakú reálnu podobu. Lepšie by sa mu so mnou potom pracovalo a tak vytvoril prvý model cez AI. Prvý model nebol dokonalý. Uznajte sami, vyzerám tam trošku kostrbato, ale nevadí, jemu to veľmi pomohlo. Zistil dokonca, že tvorba postáv ho veľmi baví a tak skúsil vytvoriť aj moje kamarátky. Postupom času sa AI modely zlepšovali a on si zaplatil prémiovú verziu toho najlepšieho. Zrazu som vyzerala úžasne a nielen ja som bola veľmi spokojná. Je to, ako by mi vdýchol život a nielen mne, ale všetkým. Onedlho bude vraj možná aj tvorba videí. Vraj sa bude snažiť sfilmovať niektoré zaujímavé pasáže z knihy a ja som veľmi zvedavá, ako tam budem vyzerať. Povedzme si ale niečo o knihe. Čo sa týka deju, môj dej je z reálneho prostredia. Volám sa Stella a som 23-ročná študentka herectva, ktorá sa snaží získať rolu vo filme obľúbenej autorky. Do cesty mi ale život hádže nečakané prekážky. Vyššie sily mi určia osud veterného mága a celý môj život sa náhle od základov zmení. Naozaj, občas si prajem, aby to bol len dej knihy. Dej je ale plný humorných situácií, vďaka mojim kamarátkam, na ktorých sa človek vždy rád z chuti zasmeje. Napätia, ktoré drží čitateľa v pozore a garantujem vám, že ja vás bude držať v pozore celých 850 strán. Akcie, keďže som veľmi aktívna a akčná žena. Silných emócií, ktoré vás často donútia dočítať vetu so zahmleným pohľadom a morálnych problémov, ktoré často s rodinou a kamarátmi riešime. To všetko z môjho príbehu robí viac ako len fantasy knihu. Je to môj život. Príbeh je písaný bez cenzúry a tak pri čítaní narazíte na všetky aspekty reálneho života. Tie dobré, ale aj mnoho zlých. Život nie je ružový a veľa mojich blízkych má ťažký osud. Poviem vám, neraz som si silno poplakala. Ak sa rozhodnete podporiť tento projekt, budem vám z celého srdca vďačná. Nič krajšie ako vydanie tohto dielu si neviem predstaviť. Každý podporovateľ bude spomenutý na konci knihy a pre toho najlepšieho máme pripravenú špecialitu v podobe personalizovanej postavy v 3. diele knihy. Áno, práve vy môžete byť v knihe, ktorá bude možno jedného dňa populárna. Môžete sa stať mojim kamarátom alebo rivalom. Kto vie? Každopádne ďakujem za zhliadnutie, podporu a všetko. Nebojte sa video zdieľať a prajem pekný zvyšok dňa. Vaša Stýla.